Luis Becker. Ten to riešil individuálne. Ale aj s tým prechodom modrej čiary to bolo v prípade tohto nemeckého útoku veľmi tesné. Teraz Švédi dvaja na nikoho. Ale toto napokon bude gól. 4-0. Teší sa Markus Nordmark. Nemci prepadli v útoku. Zle striedali a Nordmark ich trestá. Parádna prihrávka z vlastného obranného pásma. Už to vyzeralo, že predviedol Bole skvelý zákrok, ale napokon to tak nebolo. Predsa len sa puk na krídlo. Bartolson, ktorý sa postaral o ten pekný moment, ale už tam nemal spoluhráča do partie. Čo teraz Nikolajsen. Po ňom Nordmark, jeden z najlepších Švédov dnes. Nordmark pripravil ďalší gól. Tentoraz Bartolsonovi. Tak aj on sa dnes dočkal. Nils Bartolson, 7-0. Ale prsty v tom góle mal najmä Markus Nordmark, ktorý to celé vymyslel. Hráč švédskeho Djurgårdenu, kde mal viac ako bod na zápas. Samozrejme máme na mysli výber do 20 rokov tohto tímu. Takto sa predral aj cez Rolzinga. No treba povedať, že tie americké presilovky vyzerajú určite nebezpečnejšie ako tie švédske na tomto turnaji. Čísla hovoria za všetko, ale Švédi to chcú zlomiť. Nordmark má dobrú pozíciu a dáva gól! 18 sekúnd pred koncom presilovky Švédi. A sú to hrstky fanúšikov ako Spojených štátov, tak aj Švédov, ale krásne to trafil Nordmark. Potenciál prvého švédskeho tlaku. Elofsson. Ešte Nordmark. Pozor už na túto príležitosť, je to švédsky gól. Ťažko povedať, či to bol Markus Nordmark, alebo tam bol ešte teč pred bránkou. Asi áno, Švédsko vedie 2-0. Áno, bol tam tež na vzdelenej žrtke. Bartolson tam bol. Takže veľmi ťažká situácia pre sama Hraňáka. Prakticky naši hráči si zle prebrali hráčov a taký ten chaos v našej obrannej tretine využili Švédi. Ja nechcem povedať, že pre nich jednoduchý gól, ale zle sme si prebrali hráčov a sme dvoma hráčmi vystúpili proti švédskému hráčovi na slote a nechali osamoteného hráča na vzdialenejšej žrtke, čo je pre brankára veľmi ťažké. Áno, bolo to zapričinené už aj tým, že sme... Aj on sa dnes strelecky presadil, teraz ešte Nordmark, ten takisto. Dnes už dal gól. Opäť Nordmark, bude páliť. Čelko pripravený, môžeme vyhodiť. Nepodarilo sa nám to, dobre tam bol postavený Bartolson. Ešte Zirát, Nordmark, Bartolson. Švédi si menia miesta na presilovke a toto je 7. gól. To bolo aj od našej hokejky po... Elofsson nepatrí medzi tých najväčších frajerov na ľade, čo sa týka výšky a kilogramov, ale vynahrádza to práve svojou šikovnosťou a taktiež aj produktivitou. Nastrelenie od modrej čiary možno tečované v predbránkovom priestore. Pravdepodobne nie. Tá oslava je smerovaná na modrú čiaru, takže len zaclonený pok, ale čistý priestrel, ktorý vyletel z hokejky Theodora Najca. In shots, however, that's the area that's a little more
disparity. At good net, rebound, he scores! Feathery touch on the doorstep for Bartholdson. Timmerman made the first save, and no chance on the rebound. It's 4-2. Sexton carries in, trying to step around Bodie Leyland. Elifson carries on. Bartholdson, Elifson, traffic, scores! All alone in front was Anderson, but it went off Osapienko, kicked it away from him. No coverage there whatsoever. Canada East gets away with it, and they don't get away with that. Bartholdson finds the back of the net, and Sweden strikes first in this bronze medal game.